Takže dobrý deň, dámy a páni. Máme hudbu. Tí, ktorí to pozeráte z YouTube, alebo zo záznamu, alebo dokonca AtkoX2, tak v popisku všetci máte odkaz na Discord Xpandovi, lebo to je ten server, na ktorom teraz budeme hrať. Holy shit. Takže vraciam sa asi, že po roku na streamovanie. Uvidím, čo budem pokračovať v tom, alebo ma to prestane baviť hneď na druhý deň. To bude ťažké teraz skecať, že hodinu a pol. Snaď všetko ide. Napíšte mi prosím vás, že či všetko ide, že či počujete ma dobre, alebo hudba je v pohode. No a teraz sme vlastne na Xpande. Tí, ktorí ste pozerali YouTube, alebo teda môj minulé, čo som proste vydal video z Xpandu, tak je tu strašne veľa vecí sa zmenilo odtedy. A hej, tie videá, ktoré budem vydávať, tak budú trochu ešte v minulosti, ale tak snad ma to nebude vadiť. Tí, ktorí chcete ísť do prítomnosti, tak kľudne pozerajte streamy. A hej, ako vidíte, je tu strašne veľa vecí, je tu shop, banka, nejaký obrovská skyscraper. Ja vám teraz začnem to tak, teda, že čo sa stalo za posledných XY rokov. Takže, poďme na to takto. Stalo sa to, boxovací týpek vyhral prezidentstvo. Ja ho teraz zastupujem, keďže on je teraz preč. A my sa pokúsime teda urobiť pár zmien, keďže ja mám teraz tú najväčšiu vládu na serveri. Tak mali by sme tu niečo upraviť. Mikey Ju sa join... to je ten sopne, kámo, ja ho tak strašne mám rád, kámo. On tu neviem, čo tu robí. Poďme sa zapnúť voice chat, že keby niekto chcel, aby ma počul môj... Jak tu hovorím. Toto je banka, kde sa hlasovalo, no ako vidíte, vlastne, že ako zober si knihu, kandidáti, jednotka boxovací vyhral, takže GG. Takže hej, banka bola úplne že zdemolishovaná, kámo, teroristický útok tu bol, je to trochu insane. Skončila nám hudba. Je to trošku insane, Mikey už sa v kuse livuje a joinuje, on nejak strašne smrdí, ale dobre. Dnes by sme mohli zničiť banku, keďže som vlastne prezident, bez toho, aby som bol zvolený, tak chcem urobiť teda tie zmeny. A začal by som tým, že zničíme banku, hej. Je to veľmi nádherné miesto, ale bohužiaľ to budeme musieť zničiť, lebo ja to neplánujem opravovať úprimne. A dostal som zvolenie teda od boxovacieho, aj keď som ho nepotreboval, keďže som prezident. Ale hej, takže poďme na to, len ešte nejakú hudbičku si dáme do pozadia. Dáme si to toto je veľmi skvelá hudba. Snad nie je moc nahlas, alebo moc potichu. A poďme na to. Takže, môžeme začať ničiť, skvelé. Ja si pamätám, že môj stream po... Kámo, čo robíš, kámo? Poviete, koľkokrát sa Livola joinol ten kámer. Alright. Tak poďme začať ničiť. Chcem, aby toto vyzeralo trochu krajšie. A úprimne, táto banka nie je nič moc. Ak sa vidíte, čo je tuto dole, tak to si vysvetlíme neskôr. A poďme na to, poďme začať ničiť. Takže dúfam, nejde mi to zas. F, bro. To je škoda. Ale niečo mu nejde, asi mu nefunguje, asi mu to trochu crashuje týmto dvom. Fúha, ja neviem, jak by sme mohli začať. Asi použijem Enderpearl a dostanem sa Bože, sa dosiel, kámo. Niekto hovorí. Poďme sa teda dostať úplne hore. Jo, sme tady. A začneme ničiť. Aj keď možno by som zničil tento tu ostrov. Ak sa divíte, čo je to za ostrov, je to môj ostrov. Oh shit, ja som asi niečo ja som nechcel vyplaviť. Ok, snad to nevadí. Môj bože, tam je diera. To bolo tesné. Ok, tak začneme ničiť teda môj shop, ktorý som urobil, ale úprimne nebol z neho nejaký veľký biznis. A môžeme pokračovať v grifovaní. Môjho vlastného shopu. Tieto sviečky, oni levitujú, bráško. Ja nepotrebujem žiadne itemy z tohto reálne. Takže my iba môžeme ničiť. Musíme si dávať pozor, lebo keďže som prezident, tak určite veľa ľudí ma bude chcieť aj zabiť. A to my nechceme. Môžete aj ohodnotiť stream, ako hodnotíte po 2 rokoch, alebo rok, alebo 2 roky dozadu. Som streamoval prvýkrát, teraz streamujem po 2 rokoch znova. Uvidím, ja to samozrejme budem zlepšovať, ak v tom budem chcieť pokračovať. Snáď ma Maroš nebude chcieť zabiť, Maroš je taký agresívny človek na Xpande, viete. A ja som, keďže som ten prezident, tak je veľká šanca, že sa ma pokúsia zabiť.
A to bude veľmi zlé. Hej. Ale ja som, inak, ja nemám zvuky v Minecrafte, som si všimol. Holy shit. Inak neviem prečo, ale z nejakého dôvodu počujem zvuky chatu, to musím potom upraviť. Kam nové, ani len mi to nejde pripojiť. OK, im to nejak crashuje server úprimne. Server to nedáva, chlapci. Neviem prečo, a mi to veľmi vadí mi to, ale ja to úprimne teraz nechcem programovať a opravovať. A možno nejaké internet crashe sú tu. Možno streamujem, aká nedáva to server, ale to by som streamoval z Xpandu a nestreamujem Xpand. Ako streamujem Xpand, ale nie na ňom. Ale hej, im to, ani jednému z nich to nejde, čo je veľmi zaujímavé. Ja mám do not disturb, možno mi všetci píšu, že oh my bože, nejde Xpand. Kamo, ja som zase niečo stlačil, kamo, mi to crashlo, chlapci, do prčic! Alt F. Kamo! Ja dávam... ja naopak klavesnicu, čo? Nechcem dynamický, kamo, screenshot. Maroš tam je. Ona určite bude chcieť zabiť, chlapci. A ja nemám nič pri sebe. Jo, on sa už na mňa čumí, chlapci, on už na mňa čumí. Nemal by sa nejak ku mne dostať snáď, okej? Ja nemám armor na sebe, dám si rachy asi chestplate. Keď to sa mi nepáči, že vôbec. Hudbu teraz nechcem ani zmeniť, lebo nechcem dať preč oči z monitoru. To je teraz také napínavé. Potreboval by som nejakého bodyguarda, chlapci. Gamer, Majky, no tak, nechcete mi nejak pomôcť? Lebo ten už je po mňa, on ide tak strašne po mňa, on ide tak sakra po mňa, on ide tak po mňa, ja som dead, chlapci, ja som dead. Ale nie, on mi pomáha. OK, to je nice. Ale nemôžem sa nechať zmiasť, lebo on určite tajne kámo na mňa zautočí, keď to budem najmenej čakať, takže musíme mať oči na stopkách, chlapci. OK, musíme si dať pozor, veľký pozor. OK, my sa pôjdeme hore teda. Ja nemám efficiency, to budem tak dlho ničiť tieto tu dreva. Dva portále, ok. Neplánujem dlho streamovať, lebo ako vidíte tu pár problémov. Takže tak. Alright. Ale zajtra určite sa pokúsim teda streamovať, ak ma to vôbec chytí táto streamovacia vec. Keďže Fanty streamuje tiež, neviem či ho poznáte. Takže chcem ho prekonať, keďže on je lepší streamer než ja a vadí mi to, takže... Hej, je to soplák. Určite aj pár zmien urobíme dovtedy, aby sa aspoň mohlo hrať. Really? Nice. Dobre, už to ide Majkymu, takže to je fakt, že nice, to je veľmi nice, to je veľmi skvelé. Fúha chlapci, ja som tak strašne dlho nestreamoval, mňa tak strašne vyčerpáva, keď sa nie. Lebo chlapci, vidíš, nepíšete do toho chatu, ja nemám čo hovoriť. Streamovanie je peklo, kamo, tam je bordelu, reálne. Poviem vám tak, že najnovšie video bude pokúsiť čo najskôr. Možno v stredu vyjde, uvidíme ako budem stíhať. Ono mám teraz problémy, lebo ja som zmenil striaci program, viete. A je to fakt, že peklo teraz sa učiť všetko od začiatku, takže strašne pomaly striham. Lebo do toho pozerám tutoriály, jak sa čo robí. Takže možno to najnovšie video, čo teraz vyjde, tak bude trochu horšie, než tie minulé. Musíš robiť niečo zaujímavé. Musíš stavať. Veď ničím. Ja ťažím, reálne ja ťažím. A craftiť. Ja ťažím a necraftím. Minecraft. Veď ja ťažím, ja minujem. Minujem veľmi, veľmi dobre. Aspoň, že Gamers tu so mnou rozpráva. Mikey niekde, on tam smrdí, úprimne. Ale dostal som správu, že bude, že vraj niekto... Ja aj viete prečo, kámo, ja som teraz prezidentom a možno bude vojna. A ak bude vojna, tak to bude veľký problém.
lebo ako vidíte, tak bol teroristický útok na banku. A banka je že proste mierové miesto, proste tam by sa nemalo bojovať, nič robiť také. Takže, hej. On niečo plánuje, ten chlapec. Ja si dám asi perly do inventáru. Keby niečo, lebo sa mi to začína nepáčiť, čo to on tu tak smrdí. Ja by som ho nerozbil, akože tak vám poviem. Ja mám možno Curse of Vanishing, ale nemám topánky, ale ono to nemôže vedieť. Asi ma počuje inak, keďže som cez vojštet. Mikey, kde si? Rona. Ideka, jakže nevie, kde je. Alright, dobre. Inak, ak sa pýtate, čo sa stane, keď splníme ten sub goal, ktorý je tam hore, tak úprimne asi nič. Akože neviem, či by sa malo niečo stať, ale nemám úprimne nič pripraveného, ale čo by sme mohli urobiť. Mám úplne myklo. Hej, nemám nič ready úprimne. Určite niečo pripravím, ak to dokončíme. Je to až 1500, takže to je sakra veľa. Nefunguje mi voice chat, ale počujem ťa. Čo? Ej, jo. Kam on ide pri mne. On ma z jakého dôvodu počuje. Takže asi vie, že... Oh, shit. Že vraj v mojej izbe. No dobre. Tento shop sa také spomienky mal veľké. Bohužiaľ ste nevideli. Tento shop je tak strašný, on je asi najstarší shop na celom X-Pande, akože ak mám byť úprimný. Tam je nejaký sopliak, ja som tam videl. Dokiaľ. Je tam ten sopliak. Bol prichytený. To je iný sopliak, no, čau. Aha, Curse, ja mám nejaký elite item. Nikto sa to nechce rozprávať v čete, to je smutné. Blindness... Som tu ja. No, skvelé. Zabijeme Maroša. Ty vidím, že máš full netherite armor. Zabijeme Maroša. To je z bossov. Aha, dobre. Problém. Ty si možno hlasnejší než ja, ma tak napadlo, počkaj. Kde si vôbec? To je Maroš. A ja som v Marošovi. Nesi v Marošovi. Ja som v ňom. Nesi. A prečo nemôže byť v ňom? Tam si. Škoda. Lopatu, prosím. On ťa nepočuje podľa mňa. On je nemý. Ale počuje, on je šikovný. Tak okej, nepočuje. On je lock-in. Mikey, ja ti dám lopatu. Aj keď nie, tá je moc dobrá. No hoď. Tá je moc dobrá. Hoď. Ježiš. Tá je moc dobrá. Tu máš sticky. A stone. Že by gamer sa konečne joinol. Dúfam, že mu to už bude fungovať. Inak mňa už tak bolia hlasivky a to iba streamujem koľko? 25 minút? Ja tu robím tú ťažkú prácu, vy tam si minujete kámo, nejaký kámo dirt a proste ja to musím robiť tu tento pain proste. Hej. Nefunguje. Ok, teraz uvidíte poriadny water bucket clutch. Dobre, tak ja som, dobre, to si nevideli. OK. Poďme týmto elevátorom, ktorý už nefunguje, bohužiaľ. Poďme hore. Jak mňa drbne, kámo, ja furt púšťam si tú istú hudbu, kámo. Neviem, či to Mikey je vôbec. Nie. Ja si po mne zase. Prečo sa nemôžem... nie! Ne! Au, ja mám Ja mám málo. Čo robí ten Maroš, kámo? Prečo tam on smrdí? Alright. Dobre, ničíme. Tento tu elevátor. Kámo, mňa už tak podá hlasivky. Určite Maroš sa ma pokusí zabiť, veď to je proste Maroš. Kámo, jak je tu čisto normálne potom, jak sme to zničili. Chlapci.
Úplne čisté to tu je. Inak ja vám poviem príbeh zatiaľ, kámo. Ja vám poviem príbeh. Takže toto je banka, ako vidíte. Najprv to zničím a potom vám poviem príbeh, čo sa stalo s bankou nedávno. Okrem teroristického útoku banka bola vykradnutá, hej. Máme aj kamerový záznam, ale bohužiaľ ešte nevydal sa. Není ešte verejný. Ja som začal ničiť banku, no. Konečne nedostal kick, to je nice, to je veľmi nice. On má 2000, oh my gosh. On je trochu insane. Choose gamer. To je pohoda. Niekto ma spamuje, nejaký sopliak. Ja to Líp. Dobre, takže s bankou sa stala taká vec, že bola vykradnutá už dávno. Je aj záznam teda, kamerový. Ešte není vydaný, jak som hovoril. Ale nejakí dva nejakí kári proste vykradli banku, kámo. Matko, Pamätáš si, čo si mi spravil? Čože? Pamätáš, čo si mi spravil tak asi pár dní dozadu? Nie. Už to bude 2 mesiace. 2 mesiace? Čo? Počkaj. Neboj sa, ja som hľadal perfektnú príležitosť, jak to oplatiť. Wow. Neboj sa. No, ja sa nebudem vyzliekať, lebo... Pripravím si hlasivky. On nebude kričať. Nakoľko rozdáva Gamer, nakoľko rozdáva YouTube ban? No way, opováž sa. No way, choď preč do mňa. Matkom? Majky, Si povedal, že to nikdy dať, čo nebude vadiť. čo? Nie, nebude. Ja som úplne v čile, nemusíš to ani robiť. Ty si istý. Hej. No. Natália, to je tvoja priateľka, asi ju pamätám. Nela. G. Majky, neviem, čo tu naznačuješ, kámo. Ja som späť. OK. Zmeníme si hudbu, dámy a páni, lebo mňa už nedávam tú istú hudbu v kuse dokola. Vadí mi to, že strašne veľmi, ja normálne sa prevedím na monštrum nejaké. Skôr ako to spravím, nedajú ti permu, že? Nemáš ti kanál. Nie. Ako podľa toho, čo chceš urobiť? Chceš sa tu vyzliecť? To už neboj sa. Kámo, banka, to boli časy. Zatiaľ, kým Mikey tu niečo urobí teda, lebo on sa veľmi rád vyzlieka pred ľuďmi. Zatiaľ vám poviem teda ten príbeh, kámo. Máme záznam teda, jak oni išli sem, do tejto dolnej časti banky, hej. Dajte pozor. Odbuchli túto časť, ako vidíte, to úplne odpálené celé. Matý, keď toto niekedy uvidíš, si bol dobrý človek. OK, bro. Takže úplne tá banka ani vôbec nefunguje, čo je depresívne. Ale bola vykradnutá, to je moja teda, neviem jak sa to povie, môj súd. A každý jeden súd bol už vykradnutý. Takže máme záznam a vieme, kto to bol, ale ešte nebol uverej. What the fuck, kámo, prečo by to písal do chatu? Kár. Títo tu chlapci nechcú, aby som streamoval. Takže hej, áno, neviem, či to bude niekedy vydané, ak to bude niekedy vydané do verejnosti, tak to bude insane. Lebo bolo to, že veľmi zaujímavé. On tu niekde bol aj tunel skrytý pod zemou. Áno, nezabudnite hlasovať, keď dáme lomeno vote, tak nám tu vidie, že proste hlasuj za X-Plan. Tu je stránka, na ktorej môžete hlasovať na X-Plan a získať skvelé odmeny. Ja vám to ukážem niekedy inokedy. Ale hej, banka bola vykradnutá, čo bolo obrovské novinky, bolo to, že všade. Ale stále nám nechcú zverejniť proste záznam z toho. Čo je trochu podozrivé, možno to robila proste vláda, že vykradli banku proste.
a teraz to zhadzujú na nejakých iných ľudí. Nech ukážu ten záznam, aby sme to... Oh môj bože, banka je úplne zničená. Aby sme to mali... Oh hellna. Odpal to. Iba jeden. Ale dúfam, že nezomrem počas toho. Ok, gamer už uteká. A kam to položil? Čo robí? On ide hore. Alright, ešte sa tak príjemne ničí, chlapci. Podkopeme. Bože, tak príjemné. Helna. Nepodkopáme ma. Ja ťa podkopem. Shit! Ja som spadol. Ne, on ma zabije. On ma zabije! On si dá pouštný, chlapci. Takže dúfam, že niekedy dajú ten záznam. Mikey stále niekde je, pobehuje tu nahý. Ale neviem kde. No je na serveri. Ak sa chcete pripojiť, tak vlastne v popisku je ten link. Takže určite môžete aspoň skúsiť, budeme veľmi radi. Kámo, banka, ty kokos, tá úplne teraz už tak strašne zničená je. Aby sme mali... On tu niekde smrdí, ten nahý človek. Majky, počkaj, dám si zatiaľ takú rýchlu interview. Poď za mnou, po dole. No. Aj skvelá hudba je. Poď za mnou. Čiže, ktorý si ty? Ty ma nevidíš? Vidím dvoch. On ma nevidí, chlapci. Počkaj. On ma nevidí, čože? No dobre, ty si to... Majky, máš v pohode ping, asi si dal nový rekord. Screenshotnem si to rýchlo. Majky, 4000 je dosť dobré. Tak Majky, aj keď sa ti trochu laguje a nevidíš ma, že s tým pred tebou, tak dám ti interview teda. Ok, ja už ani nepočujem. No. Aha, dobre. Fúha, ale má veľký ping. Takže čo si myslíš o tom, Gamer, mám to spraviť? Čo si myslíš o tom, že vlastne vláda neuverejnila záznam z banky z jej krádeže? Poviem ti moju odpoveď, počkaj. Alright. Ja neviem, či je čo hovorí, alebo čo to je za znak, ale... Zlakol. Do it. Wait, what? Aké do it? Ja to nevidím. Ale nevadí. No, aký je tvoj OK, asi to spravím pre gamera. Wow. Ja som prezident, kámo. Čakaj. Ja som prezident. Aj keď som sa teda bol zvolený teda neprávom, ale tak... Či bez volieb... Nie neprávom, ja som bol zvolený prezidentom, ale bez volieb. Takže trochu menšie taká... Také scam, ale ja som spokojný, ja som veľmi spokojný. Ja neviem, čo tam Mikey obsmrdá. No, aký je tvoj názor? Mal by si nosiť egg. Ja mám vajca. No. Nie, prečo máš pouštný? Mikey boost. Chceme ho zabiť, alebo to chcem spraviť? Chceme ho zabiť, alebo to chceš spraviť? Vieš čo, ja ti dám lepší nápad. Povedz mi, čo si myslíš o tom, že vláda nezverejnila záznam z banky? No, vláda smrdí. To je všetko, čo povieš na to, dobre. Ne. No dámy a páni, je to insane, že nás takto nám to... Hej, scamujú nás tam reálne. Je to trochu insane. Je to extrémne tam... wow. Zamyslel, nechcel by si ísť na X1, prosím ťa, lebo títo tu kári, kamo, ma chcú zabiť. Ja potrebujem nejakého bodyguarda. Keďže som vlastne... Chcem mentálne zničiť. Jak mentálne, veď sa iba na mňa... No... Prečo by si to chcel robiť? Hej, mal by. Oni sa píše niečo do MSG. Podľa mňa. Oni sú v grupke. Oni sú v grupke. To získam inokedy. Oni sú v grupke. Nosiť egg. Ups, sorry. By si mal, ale... Akože, chlapci, ja môžem zaflexiť trošku. Idem, nice.
O. Keď sa pozrieme, to je krásny dragonek. Wow. Wow, on je po mňa, je to tu. On je po mňa, oh shit, oh shit. Mikey, poďme sa porozprávať. Nejdem po tebe, nedal som si površný, ja čakám, no. A prečo mi ničíš štít? Prečo mi ničíš štít? Prečo je to nahý Maty, kámo. Reálne je tu nahý Maroš. Nerobím nič, kľud. Chill, Radkom. Pamätáš si môj Valorantu chat? A nie? Lebo nemáš? Si istý. Len na chvíľku, ale. Ok, to nevadí, Mat. Poďme si ho pamätáš. Hej, ja nepamätám si nič. Ja to nechcem hovoriť, lebo som milý človek, ale... Prečo nie? Nie, ja viem, čo chceš urobiť. Poď sa, Radko. Majky, poďme sa neporozprávať. Nejdem ťa počúvať. Nie. Dámy a páni, dáme si trochu hlasnejšie Koho hudbu, chceš počuť? lebo tieto hudby sú že funk bangerové. Sú tu aj free hudby z Minecraftu. Už. Slabý, netrafíš. Mike, čo tu smrdíš, kámo? Prečo smrdíš? Mike, kámo. Maroš! Pomoc! Kľud, ja ho nezabijem. Niekto tu bol, odišiel. Majky, trhaj. Nie, naopak. Maroš, trhaj. OK. Aha, gamer. Aha, Maty. Ne, sami. Či sami, hej. Kámo, neviem, prečo volám Maty. Sami. Ochraňuj ma sami, prosím ťa. Au. Majky, poďme nebyť agresívny, čo povieš na to? Ja nechcem byť agresívny, ja chcem povedať pár milých slov. Ale to sú milé slova? Nie. Nie. Nechcel by si že pomôcť ničiť Majky? Ne, vieš čo, ja to nebudem robiť. Tak tieto veci by sa hodili zobrať úprimne, tieto tu poušny. Či knihy, nejaké poušny, aké. Čo hovorím? To dávaj. Aha, niekto má vošťat. I need your eggs a Streame, ide sa wow. live a furt sa baví. Počkaj, dám mu copyright, let's go. Nie. To Áno. musíš pekne spievať, ale najprv. Čo zvládneme my dva zaspievať? Sami come on. Dáme Adkovi copyright. Nemám potušiť. Ja moc spievať neviem. Gamer, už je tu nejak veľa ľudí, Adko. A to že ty so mnou. Sú moji bros. 1000 ping, to je tak strašne pohodlné. Zabijeme? Nie. Ochránka, presne, moja ochránka tu je. Au. Ačko, Gamer. mám 1000 ping. Počkaj, dajte mi timeout, dajte mi. Už Dajte mi máš 600. Adko boost. timeout. Ja poďme ti sa chcem porozprávať. povedať, že Ako keby to- som ťa ako aj si to dneska počul? náhodou zabil, Počúvaj. náhodou by sa to stalo, tak to je len revenge za to, čo sa stalo, OK? Keby, ešte raz. A budem stále Ešte tvoj raz. kamarát, neboj sa. Ešte raz. Keby som ťa náhodou, počkaj, nie, on sa portuje. Nie, nebudujem. Poďme sa, Majky, au, ja horím. Poďme zničiť najprv banku, potom sa môžeme porozprávať. Po streame. A aj toho tu, čo je vpravo? Ako aj toto tu, čo je vpravo, hej, to je. Hej, to všetko. Banka bude vymazaná z tejto, bude s povrchom normálne zrovnaná, to som chcel povedať. Maroš... Čo napíšem niečo? Maroš. Ok, Majky je nebezpečný teraz, musíme si na neho dávať pozor, chat. Poď v grupku. Adko, stále chce byť s ťou v týme, keď ťa zabijem, OK? Neboj sa. Dneska je len špeciálny deň.
Mikey, ty si taký špeciálny tu. Si taký náš doprčí, ja to nech jumpnúť. Misklik. Poďme sa porozprávať. Skoči, ja som chcel ničiť, vieš. Mikey. Mne to nejde skočiť. Ešte také Minecraft pesničky. Dáme si nejaký Minecraft song normálne. Ceste hýbaj. Čo mi dáš poison, kámo? Prečo na te nemôžem hitovať, čo? To ani nedal ja. Ja nemôžem hitovať. Gamer, ako chceme zabiť, tak teraz je Ja nemôžem hitovať, prečo nemôžem hitovať? Môžem hitovať lopatou, ale stykom nemôžem. A čo robíš? Holy shit. Hudba ide trochu drasticky. Čau, stoj, nejdeme ťa zabiť. Majky, teraz to bol. Teraz nemôžeš, Majky. Prečo? Lebo teraz nemá na sebe vajco. Má Gamer, iba buď tak dve chvíli, vajce. nech ja nemám zlú tvár, začni spávame toto. Čo je toto? Toto. Ty vieš čo je toto. No way, kámo! No way, že by si to písal do chatu. Dobre, že to nikoho nenapadlo napísať na tento. Na YouTube. Na YouTube není problém. Chlapci, už sa blížime k zničeniu banky, tak poďme to zničiť. Nemám veci na to. Ty jo. Aký? Poď za mnou, musíme sa porozprávať. Ako ja ti nechcem normálne nič zle, hej? Neboj sa. Ty máš kombat, aby si mi neuletel. No, čo sa deje tu? Mikey, Čo sa deje? poď za mnou, musíme to vyriešiť. Musíme to vyriešiť ako chlapi. Postav sa oproti mne. Fight? Postav sa oproti mne. O, nie, ďalej. Mikey. Zapnem si hudbu, počkaj. To treba nič spoločné, ale s týmto, s našim tímom. Všetko zostáva rovnako. To je len za, vieš za čo. Si počkaj, Mikey, ja neviem nájsť dobrú hudbu na fight. Gamer! Nie! Gamer! Ne, poď sem! Gamer! Poď sem! Kam ide? Kam sa zdrhol ten smrad? Ten smrad kam zdrhol. Aha, počujem ho dýchať. Shoot the lights. No poď, fight me, boy. Poď na opačnú stranu, čo robíš? Till it's dark. Chcem vyspať. Dobre, ideme na to, chlapci. Ideme vyriešiť si biznis. Si istý. On sa pošni. Á, to je damage. Poďme sa porozprávať, Mikey. Ok, už sa môžeme porozprávať, ak chceš. Ok! O bože. Keď som dal tak veľký pik, tak si mŕtvý. On je krivý. Pošli. Ticho! To robíte. Počkaj, time out! Poďme sa porozprávať. Gamer, ne, počkaj. Správne, gamer. Čo to robíte? Gamer. Ne, Zap ho. Počkaj. Ja som... Áno. No poď, Mikey. Kam ide? Poď, Mikey, no. Poď, Mikey. Mikey, poď. Ja mám poison. A Poď. nemám ani poušník. Poď na ňo. Ideme na ňo. Opovážte. Ideme na ňo. To bola osobná vec, no way. Daj ho! Oh my gosh. Oh my god. Užívaj poisonačku. Sopliak. Ono to!
Majky. Potrebuješ 3v1 na to, aby si bol poriadnym človekom. Ja som to mohol spraviť. A však ale veci... nespravil, lebo mám sorry. dušu. Ale okej, ja sa vrátim. Nie, však on ti vráti veci, chod za ním. Tam veci nie sú. No, ešte ty si mal curse of vanishing? Hej. Ale sú tam meče, nie? Ja tu nepotrebujem tie veci, tu nejde o No, on veci. to má z toho elitného moba, oni majú vždycky kursa vanishing. Aha. Nebolo to z elitného moba. To tvoje veci tu nie sú, ale tak. Ale hej, tie z elitného moba majú kursa vanishing väčšinu. Hej, ale nebolo Jedinú to vec, z čo tu elitného moba. vidím, je tvoja sekera, a to je tak všetko. Tam má efficiency 3, tu nechcem. Ja by som rád Možno je. povedal, že Atko, na to, že sme my mali 1v1, by si zomrel, instantne. Hej Majky, Ale bohužiaľ si posierka strašná, hej Majky, takže... Majky, Čo tu máš mi armor. Idem si kúpiť nový. Čo? Znači, Kúpiť? Áno, On zmizol, mám vyličený armor. on zmizol, on si berie netherite armor. Dobre, dovidenia. Ja si vytnem bontu, dobre? Aha, počkaj, daj mi tie XPčka. Ja som rád, čo to je. Oni teraz idú plánovať, chlapci. Idem s tebou zatiaľ na to. Ideme dokončiť tú banku? Či budeme robiť to podzemie, alebo čo tam je ešte, alebo... Ale ešte podzemie zničíme, hej. Oh môj bože, to bolo insane. Ešte tu máš štípy, keď... Ja ešte šípy. Dámeš moc. Dobre. Á, to je ešte skúlo. Okej, máš nejaký dirt? Nie. Musíme nahradiť cobblestone. Preboha. Hlinu, kde je hlina? Mám 60. Viac nemám. Máš shit. What the? Ja je dobré. Oh, hell no. Mikey, počkaj. neboj sa, čakám 500 ping, nám čo robiť, no. Hej, čakaj. Teraz je mieru milovný čas. Čo máš na ňom? Čo mám na ňom? Neviem, čo má na armore. Prečo by si strieľal po mne? To je silný luk, prečo máš toľko silných lukov? No a prečo by si nás zastával, kámo? Prečo by si nás zastával? Oh my gosh. Nejaký poďme sa porozprávať. Gamer, pomoc! Hello. Gamer, pomoc! Pozri. Majky, kde máš svoje armor, helmu a boty? Teda gate. Mám lepšie. Ugh, Toto je náš prezident, takýto slabý, fakt. Ticho. Sorry, Toto je 2v1, chlapci. Som nechcel, počkaj Maroš, choď preč to. To je 2v1. To je osobné, Maroš. Special. Ja viem, lebo sme v kombate. Ale ak nie si v kombate, tak čakaj, sami. Nejaký, nemusím, hej, poďme byť mieru milovný. Ghost. Už sme si to vyriešili medzi sebou 1v1. You can be a ghost. Také jedna v Become jedna. ghost. 1v1. A ghost. We are ghost. Jaký ghost? I'm a ghost. Nejaký, poďme sa porozprávať. O, Mám si zobrať svoje veci. ale ťa nechci I'm a ghost. Ja ťa nechcem I'm zabiť, the kámo. ghosty ghost. I'm the ghosty ghost. IK, ty si smrad jeden. Máš tu armor? Máš tu chestplate. Poďme sa porozprávať, a? To nebolo na teba, Maroš. Ja sa môžem vyhliť. No! Jo. Ty každého Toto len ide. nie.
kam toto ide? Oh. To je special. To je zaujímavé. Mikey snipuje, ale Maroš bodyguard. Ty vole. Chlapci! Ja viem, že mám voice. Majky, ty ká... Smrdíš. Ty má dierka. Fú, toto Enderman. Čau. Čo som mýtol? Sami? Si mal invis? O nie, on neplánuje niečo proti mne. On niečo plánuje proti mne, oni sú v grupe. Wow, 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 wow. Wow. Mikey! Mikey! Prečo by si to robil? To sú asasinácie normálne tu. Závodím smooth. Potrebujem získať nejak... Potrebujem získať... Použij môj armor, kámo, to je strašne. Ok, som zlákol. Ja ťa počujem dýchať! Ja ťa počujem dýchať, Fej, vieš, že si to ty proste. Oh. Ok, musíme zdrhnúť mu. A nemôžem ísť home ani. Čo máš všetko? O! Ok, neviem, jak opravíme to. Aký niečo plánuje. Dobre, musíme získať nejaký dirt. Fuf, dámy a páni. Ako dlho streamujeme? Už hodinu to bude o chvíľku, takže o chvíľku budeme aj končiť. Ja som veľmi rád, lebo tento nevyriešený biznis Mikey musíme vyriešiť neskôr. Dobre, to je dosť. Dobre. Ja som zlako, že to je Mikey. No way, že tu je niekto neviditeľný. No way, kto je neviditeľný? No way, tu je niekto neviditeľný. Nie je to Mike, ten už by som počul dýchať na kilometr. The fuck? Kde je? Ja vidím tie partikle, ale neviem kde je. Čo? Oh! Kevin, ty sopliak! Ty sopliak, čo tu robíš? No ne, on sa so mnou nechce rozprávať. Tento tu sopliak za mnou beží, sa mi to nepáči úprimne. Á, oni sú v grupe, alright. Zastávame banku. Táto tu časť nebude zverejnená. Bude zavretá. Ups. Dneska sme toho strašne veľa zničili, ak mám byť úprimný. A to je možno aj zlé. A dámy a páni, takže toto bol môj prvý stream po 100 rokoch. A chcem sa teraz s vami rozlúčiť.
A dúfam... Mikey? Mikey, čo tu robíš? Práve sa ideme lúčiť, už je koniec. O nie, ti to tu všetci sopliaci. Nakoniec nevadí. Takže, dámy a páni, ja sa tu lúčim s Xpand Crew, kámo. Ktorá ma trochu rejpuje, ale to... Ne, to asi nemôžem povedať nahlas. A to je jedno. A čuste.